Už po siedmikrát zorganizovalo španielske gymnázium Dní španielskej kultúry. Jednou z najväčších atrakcií bola barcelonská La Rambla, na ktorú sa dnes premenila Košická hlavná. Žiaci gymnázia sa prezliekli do masiek a stvárňovali živé sochy. Čo vy tu dnes na tejto španielskej La Rambla predstavujete? Idem socov, samozrejme. Vaše sochy sú statické, alebo robíte aj nejakú činnosť? Len statické. Nič viac. Stojíme, mŕtvolné k tváre, všetko. Žiačky z prvého ročníka, šlabikáre a tak, sme si pripomenuli. Spomíname na staré časy. Rímske kolo sa nám poľadalo a do vody popadalo, urobilo vás. Naša trieda predstavuje retro školákov. Tak akože také, čo chodia tie karnevály po uliciach, tak nejak tak sme sa to snažili napodobniť. Každý si ušil kostým, aký mohol. Tak sme prišli. La Rambla je hlavná ulica v Barcelone, ktorá je dlhá niekoľko kilometrov. Nájdete tu umelcov, tanečníkov, spevákov či žonglérov. Atmosféru španielskej La Rambly napodobnili študenti gymnázia prezlečení do masiek. Aj takýmto netradičným spôsobom mohli prezentovať svoju školu. Presne máme 542 živých sôch. Keď počítame, koľko žiakov teraz sa tejto aktivity zúčastnilo, keď zoberiete, že máme necelých 700 spolu, tak je to takmer celá škola, ktorá je tu. A tí, ktorí aj nie sú za živými sochami, tak myslím si, že prišli sa zabaviť, pozdraviť spolužiakov. Pre mňa je to veľmi zaujímavé, pretože je to vlastne také pripomienka na to, čo poznáme z Barcelony. Je zaujímavé, že v takom vzdialenom meste v Košiciach sa robí niečo podobné ako v Barcelone. Do prvého ročníka podujatia sa zapojilo len približne 50 žiakov. Teraz je to 10-krát viac. Barcelonskú La Ramblu si obľúbili nielen okoloidúci, ale aj samotní žiaci. Dní španielskej kultúry sa však týmto nekončia. Program potrvá do nedele. Jeho súčasťou je aj deň otvorených dverí gymnázia už túto sobotu, či svätá omša slúžená v španielčine v kostole Ducha Svätého na juhu, ktorú môžete navštíviť zajtra. Anna Činčárová, Televízia naša.